novom videu. Dneska budeme ochutnávať Toxic Waste. No, oni to už mali, proste nebudeme to komentovať. Ľudia, a ja už som to mala, celé som to zjedol. A mimochodom budem novým členom. No, aj bude nový člen. Pochádza z kanálu SVK Partia. No, zo SVK Partia. Už to tam nebavilo. Áno, a dosiahli sme 54 odberateľov. Na tom SVK Partia. Nezabudnite dať like a odber sa to na to, aby sme prežili vôbec túto kyslosť extrémnu. A ľudia, môžeme ísť na to. Áno. Ja chcem jablko. Kto si jablko? Ja chcem watermelon. Yes, watermelon. Aurel, ty tu máš Ja mám watermelon. Ja chcem watermelon. A ja chcem. Nie, ja ti dám. Ja mám black cherry. A ja mám black cherry. Ja mám... Čiže ľudia, ideme to ochutnať. 3, 2... Počkaj, nie, ešte nie. Aurelko. Daj 3 aj na teba. Ako si začal? Aurel! Akože je to dobré, ale je to ako kyslé až horké. Až horké. Ja to nedávam. Aké horké! To až horké. No, tak... To nejakých 20 sekúnd to bude. Máte tu ešte nejaký jeden? Ja na videu. Nemáme. Máte ešte jeden? Ale nie. Máme, ale nie. Poď za kameru. No. Je to strašne slabé. Áno. Nie to vôbec cítiť. Akože bude to náskôr kyslé, potom to bude viac horká stále, teraz už je to strašne sladké. Ono je to kyslé po takých 10-15 sekundách, ale potom neviem, tak 30 sekúnd to vylížete tú kyslosť a potom už je to tá sladká. Čiže ľudia, kupujte Toxic Waste. Fakt, je to dobré. A doporučujem vám príchuť watermelon, je fakt dobrá. Ale je na tom inak napísané, že môžete byť na to závislí. Takže si dávajte pozor. Áno, čiže ľudia, dávajte si fakt na to pozor, môžete byť na tom závislí. A nedávajte to deťom do 5 rokov, lebo tí budú bačať po celom dome. Áno. No vidíte, aj Maru, že stlačali pap. No, takže čaute. Dobre, my sa s vami lúčime, čau.